Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa a táto séria sa volá, že bohatá rodinka, takže môžeme ísť na to. Takže môžeme ísť na to. Ideme teda na to, táto séria sa volá bohatá rodinka. Takže mami, môžeme ísť prosím nakúpiť? Prosím. No dobre, a zlatičko, ak to chceš, tak pôjdeme nakúpiť. Dobre. No, strašne sa ti ospravedlňujem, zlatíčko, že sme nemohli ísť do úplného obchodu väčšieho, ale tak teda tu si daj, čo chceš. No dobre, už som sa zlakla, ale nevadí. No. Tak idem si niečo vybrať, dobre? A ty mi to potom poniesieš. Dobre? Tak idem si niečo vybrať. Tak toto chcem okamžite. O, zlatičko, to sa nezmestí do košíka, to si musíš poniesť. No dobré, to si poniesiem teda. Čo by som ešte chcela? Ešte určite tohto plišaka, ten je strašne roztomilý, dobre? Potom by som ešte chcela tento telefón, ten som vždycky chcela. Čo by som ešte chcela? Mami, môžem viacej veci? Zober si, čo chceš, Zlatko. Tak ešte chcem toto, potom chcem toto a toto, celú kabelku. Aj toto, aj s tým príveskom. Dobre, Zlatičko. No dobre. Tak, to je všetko, mami. Ale asi to chcem zabaliť. Dobre, zabalíme ti to. No tak poď sem, ak to chceš zabaliť. Dobre, ide mami. No, Zlatičko, nejde to zabaliť. Tak aspoň toho jednorožce zabalíme, dobre? No dobre, mami, to mi poniesieš ty. Dobre. Dobre, takže teraz ešte mi zoberieš toto a potom už môžeme ísť. No dobre, už sme tu, tak sa pôjdeš. No. Jo, vy už ste tu, čo ste kúpili? No, iba Sofia si niečo vybrala, takže tak nič. Tak pôjdeš sa vybaliť, dobre? No ty pôjdeš so mnou po tých. No tak dobre, pôjdeš sa vybaliť. No ty pôjdeš so mnou po tých hrozných schodoch, ja to sama nezvládnem. Dobre, Zlatičko, pôjdem s tebou po tých schodoch. No, to už som sa zlakla, pretože to je strašne namáhavé. No dobre, už sme tu, tak ja asi ti to sem dám a môžem asi ísť, že? Áno, môžeš, čau. No dobre, takže už sme tu. Toto si dám sem. Kam si dám tú kabelku? To si dám sem. A to si dám sem. To sa mi tam nedá dať. Dobre. Mobil. To sa mi tam nedá dať. Kam si to dám, sakra? Prosto sem. No dobre, takže telefón si dám tam. To sa mi tam nedá dať zase. Klasicky. Dám to do tohto. Dobre, toto dáme sem. Asi som vybalená. No, dobre. Takže toto je pre dnešné videjko všetko. Strašne sa vám teraz ospravedlňujem, že není celé a určite, ak sa vám páči toto video, tak mi môžete napísať do komentárov, dajte srdiečko a to bude také znamenať, že urobím viacej takých videí. Tak bye, majte sa!